Dobrý deň. Dneska budem mať prednášku o pozitívnej kognitívne behaviorálnej terapii. A to základné paradigma pozitívnej KBT je posun od zamerenia na problémy k silným stránkám klienta. Či zdrojom tej terapie sú schopnosti a prednosti klientov, ktoré napomáhajú zmene. A terapeuti podporujú klientov v rozvoji dlhodobej odolnosti tým, že zvyšujú ich sebeprijatie a sebeúctu. No, pozitívna KBT čerpá jednak z výskumov KBT a tiež z pozitívnej psychológie a krátkej terapie zameranej na riešenie. Základné paradigma je, že riešenie nie je nezbytne viazané na problém, ale preto analýza problému nemusí byť vždy užitočná pre hľadanie riešenia, ovšem analýza výjimok z problému a z toho neriešenia áno. Klienti sú experti v tom, že určujú ciele a cestu, ako k ním dojsť. Podľa hesla, pokiaľ je niečo rozbité, nespravujme to. A pokiaľ niečo funguje, pokračujme v tom. A pokiaľ niečo nefunguje, robí niečo iného. Niečo o zdrojoch a prednostiach. Navzdory životným nesnáziam majú všetci ľudia prednosti, ktoré sú užitočné k zlepšeniu života. A terapeuti mali tieto prednosti rešpektovať, rovnako ako spôsoby, ktorými ich chcú klienti uplatňovať. Motivácia klienta je zvyšovaná zameraním na prednosti tak, ako ich vymezí sám klient, čili prednosti terapeut zisťuje u klienta tak, že ich zvedomuje. Objavovanie prednosti vzniká pri spolupráci klienta s terapeutom. A to sústredenie na prednosti odvádza terapeuta od pokušenia súdiť či viniť klienta, poťaží a obracia tú pozornosť k objavovaní spôsobom, ktorým klientovi pomáhli dosiaľ prežiť a zvládnuť náročné podmienky. A to paradigma hovorí, že každé prostredie, aj to najpustejšie, obsahuje nejaké zdroje, ktoré sú veľmi dôležité. My tie zdroje môžeme hľadať jednak v osobnostných rysoch, spôsobilostiach a výhodách, ktoré klient platí vo svojom živote, kam patrí osobnosť, temperament, charakter toho klienta, jeho zvládacie spôsobilosti, jeho sociálne intelektuálne schopnosti, ale tiež vzdelanie, výcvik, skúsenosti, ktoré má, ale tiež zdrojom je motivácia, keď je klient veľmi motivovaný, oprie sa o to viac, ako keď je malomotivovaný a pokiaľ je malomotivovaný, terapeut skúša pomôcť mu zvýšiť motiváciu tým, že mu podporí jeho nádej. A tiež medzi zdroje patrí podpora od druhých, ako tu členovia rodiny, priatelia, podporná skupina, tiež profesionálovia sú podpornou časťou pre klienta, psychológ, psychiatér, ale aj lekár a ďalší sociálny pracovník a ďalší ľudia, ktorí sa môžu podielať na tom, že ten klient sa môže o niekoho oprieť. A tiež celá rada podporných faktorov v celom prostredí, v spoločnosti, ako je sociálny systém, zdravotný systém a podobne. To má takové cvičenie, ktoré pomáha si uvedomiť zdroje, to môžeme z pravadobých rodičov, kde si klient robí ako cvičenie, tvrdia to 12 dní sám a potom v skupinách po troch ľuďoch to preberá, čo by chcel počuť, čo by mohla povedať dobrá matka a dobrý otec. O detstve, o adolescencii, o tom, čo prežíva teraz, aj o problémoch a úspechoch. Či otec i matka, čo by mu potreboval, aby mu povedali, čo by mu pomohlo. Čiže to je taková správa od tých blízkych osob, taká, aby bola ideálna. Čiže nie je to od kritických rodičov, ale od dobrých rodičov. Čiže imaginuje dobrých rodičov, ktorí mu to posolstvo dávajú. Jeden z tých prúdov KBT je KBT založená na zdrojoch. Zakladateľka je, vidíte na fotke, to je Kristina Padesky, jedna z najvýznamnejších KBT terapeutov na svete.
Ona nazvala svoj prístup KBT založené na zdrojach Strengthspace CBT. A dá sa používať ako samostatne u ľahších klientov s menej závažnou psychopatológiou alebo ako doplňok k iným prístupom pre klientov, hlavne v dobe, keď sa zlepšia z tej základnej psychopatológie alebo keď pracujeme na zabranie relapsov a recidív. Ten prístup obsahuje 4 základné kroky. Za prvé hľadanie silných stránok klienta, potom zostavenie modelu, osobného modelu odolnosti, kde terapeut pomáha nájsť, čo v minulosti boli silné stránky a ako sa o nich môže teraz oprieť. Potom aplikovanie osobného modelu odolnosti na oblasti problémov, čili keď si uvedomuje tieto svoje silné stránky, ako by ich mohol použiť k riešenie súčasnej situácie. A potom posledný krok je precvičovanie tej odolnosti. Čiže prvý krok je vyhľadávanie silných stránok a to Kristýna Paresky čerpá z Pauly Davisovej, ktorá popísala 7 takových hlavných oblastí, ktoré sú spojené s odolnosťou, tiež vidíte fotku tej Pauly Davisovej. Prvé je dobré zdravie a vyvážený temperament, druhý bezpečné pripútanie, či to niečo, čo si človek nesie od detstva, s tými zakladá dôvera v druhých ľudí, potom medziľudské interpersonálne schopnosti, to je jak schopnosť rozumieť ľuďom, tak schopnosť prijímať pomoc, to je veľmi dôležité, pre niektorých klientov zpočiatku je veľmi zložité vôbec prijať pomoc, potom kognitívne kompetencie, kde zahrnujú schopnosť čítať, plánovať, riadiť sám seba a inteligencia, emočné kompetencie, kde patrí schopnosť regulovať emócie, oddialiť uspokojenie, udržovať realistickú primeranú sebeúctu, používať kreativitu a humor vo svoj prospech. A potom tiež schopnosť prispievať alebo pomáhať ostatným a schopnosť zachovať si viery, že na živote človeka záleží a život má smysel a pocit prepojenosti s druhými ľuďmi, či transcendencia ako taká. Terapeut vytvára s tým svojim klientom osobný model odolnosti na základe silných stránok, ktoré zistili v tej predošlej fázi, keď s ním rozpráva o tom, aké má koníčky, čo sa v živote darilo, v čom bol úspešný, za čo ho druhý chválili, za čo si sám seba vážil. A väčšinou ten model odolnosti nachádza na činnostiach, ktoré ten klient robil pravidelne. Čiže pravidelne treba schodiť na vychádzku s obsom. Nehľadá len veci ako veľkolepé, že maturoval alebo urobil vysokú školu a dosiahol nejakú úspechu, a skôr tie, kde bol vytrvalý a odolný navzdory prekážkám. Treba, i keď je zlé počasie, vychádza s obsom každý deň, alebo stará sa o svoje deti, keď sú choré, keď sú zdravé, a venuje im pozornosť aj v tom odolnení. Bez ohľadu na to, ako sa sám cíti. Čiže hľadáme veci, alebo koníčkom sa venuje týmto spôsobom, čo ho bavia. A tam hľadáme veci, ktoré kontinuálne, dlhodobo, pravidelne ten klient vykonáva. Je potrebuje určitú hožuvnatosť, o ktorú sa môžeme oprieť. A ten osobný model, keď o tom rozprávame, o tých prednostiach a o tej vytrvalosti a zvládaniu i každodenných vecí, iba byť definovaný samotným klientom, či on si sám potrebuje uvedomovať, že v tom je odolný, rezilientný a že to navzdory prekážkám, keď ho niečo baví, tak sa tomu venujem. A tiež môže byť dôležité, aby terapeut našiel nejakú metaforu, teda ako céder, alebo ako strom je silný, alebo že v tom je to ako keby prekonával prekážkovú dráhu, ale že stále beží, i keď tie prekážky sú, tak on, keď niekedy má chuť proste neprekonávať, tak to nakoniec prekoná a ide ďalej. Čili ten si potrebujeme definovať samotným klientom, väčšinou spíšeme tie veci, v čom je odolný, v ktorých situáciách sa to prejavuje, aby to mal čo najkonkrétnejšie, pokiaľ je tam možná metafora, tak je to pre neho oveľa účinnejšie. A potom diskutujú klient s terapeutom, ako ten model odolnosti, to, v čom je silný, stabilný, čo vydrží v
čom vydrží prekonať prekážky v tých situáciách, mohol ten model uplatniť na problémy, ktoré sa mu vyskytujú v živote. Vytvárajú plán, ako tú odolnosť použiť. Ako aj pracovať, keby prišla nejaká prekážka, tak ako pomôcť aj toho modelu odolnosti ju zdolať. A potom štvrtý krok, posledný, je praktikovanie reziliencie. Čili robia experimenty, čo skúsiť, a dívajú sa na to cez čočku odolnosti, čili ako treba rozprávať s niekým, kde mal predtým sa na to necítil, a keď použije svoju vytrvalosť a pracovitosť, alebo to, čo je v tom modelu, dovtipnosť, inteligenciu, ako by to mohol urobiť. Väčšinou pracujú hravou formou, niekedy môžu nacvičiť tie situácie, ako ich riešiť. A cieľom je to, aby ten model odolnosti preniesol do každodenných situácií. Či o veciach, ktoré sa dejú každodenne, aby si väčšinou vedeme nejaký záznamník, čo sa podarilo, v čom bol šikovný, v čom pochopil niekoho, v čom povzbudil niekoho, v čom sa povzbudil sám. A keď prídu nejaké negatívne životné udalosti, v tom modelu sa na ne dívame ako na príležitosť k trénovaní odolnosti. Tam je tam sú rôzne pomocné otázky, o ktorých si niečo povieme. Čili prvé sú, a to sú problém solving therapy, otázky na výjimky z problému. Čili i keď sa tento problém, ktorý klient prichádza z počiatku a sťažuje sa im príbeh, kedy vedel ho riešiť, akým spôsobom, kedy ho riešil dobre, čo fungovalo v lepších dobách. A môže nachádzať rozdiely, ktoré prinášajú zmenu. Aký je rozdiel, čo v minulosti pomohlo, aký bol v tom rozdiel, keď sa mu nedarilo, a teraz v tej chvíli, keď sa mu darilo. Čo bolo dôležité pre tú zmenu? Potom otázky do budúcna, čo sa tým zmení? Čili klient popisuje, tak budúcnosť, ako by si ju predstavoval, nejaký svetlý sen o tej budúcnosti. Väčšina ľudí povie, že obecne by sa chceli byť úlohu, kľud, cíti sa šťastný, uvoľnení. A terapeut sa pýta, a keď bude ten už uvoľnený, kľudný, šťastný, ako bude reagovať, jak bude komunikovať s druhými, jak bude, keď bude naplňovať ten svetlý sen, vypadný ich deň. Čo bude robiť inak, než robil doteraz, ako ostatní poznajú, že dosiahol už tej preferovanej budúcnosti. A ďalšie otázky sú viazané na rozdiel proti súčasnosti. V čom bude ten rozdiel proti súčasnosti, aby tá budúcnosť bola motivačná, ale tiež vytvárala pocit nadeje, že tam dojde. Najčastejšie klienti tú presunú budúcnosť, ten svetlý sen popisujú, akože sú bez problému, ktorý klienta do terapie priviedol, ale niektorí si aj predstavujú, že budú schopní s tým problémom žiť a už ich nebude toľko obťažovať. Ďalšia otázka, čo funguje už teraz? Či terapeut sa pýta na klienta na to, čo už pred liečbou fungovalo, čiže čo sa zmenilo od tej doby, keď si udal problém, čo s tým robil. Väčšinou už pred prvým sedením sa udiali nejaké zmeny, dokonca dvou tretín klientov je to tak, že pozitívna zmena dochádza už vtedy, keď si dohodne terapiu medzi dohovorom terapie a prvým sedením. Potom ďalšia otázka, čo bude váš ďalší krok, čiže otázka do budúcna. Čo sám môže človek urobiť pre zlepšenie situácie, nie sú to, aby čakal, čo sa zmení samo alebo urobia ostatní. V prípade, že už je dosiahnuté toho dobrého stavu, čo môže robiť, aby udržal tento stav, teda dobrý vzťah partnerský? Čo ďalej môže urobiť, aby to ďalej držalo? A ako poznať ďalší pokrok v prípade, že očakáva ďalšie zmeny? Podľa čoho to pozná? Čo sa zmení? Čo uvidí? Čo konkrétne sa stane, keď sa to zmení? Tom ďalšie zamerenie je na prospešné kognície a presvedčenia. Čiže hľadanie, čo by si mohol povedať v situáciách, ktoré ho očakávajú, aby ho to povzbudilo, aby mu to pomohlo, aby ho to potešilo alebo posililo. Aby sa naladil na
vnútorného zdravého, dospelého a laskavého rodiča, ktorý vnútorne pozbudzuje a posiluje. Potom niektorí klienti proste sa vracajú k problému, majú pocit, že vlastne treba robiť, že ten problém je dôležitý a že keby sme sa orientovali len na pozitíva, že ho nevidíme, tak na tom, na uznanie, my ten problém uznávame, ale pýtame sa, jak sa s tým problémom vyrovnávate? Ako zabraníte tomu, aby tá situácia nebola horšia, než je teraz? Čo preto robíte? Aké osobné prednosti preto používate? Empaticky, ja vnímam, že je to pre vás problém, rozumiem, že ste v nepríjemnej situácii. Čo by ste chcel urobiť inak? Čím je to pre vás problematické a aké riešenie by splnilo vaše priania? Čo by ste hovorili, že je veľmi dôležité si povedať sám sebe predtým, než budete pokračovať? Čo by ste si povedal, čo by vám najviac pomohlo? Potom sú ďalšie otázky, ktoré sa pýtajú na zlepšenie. Čo sa zlepšilo? Napríklad od tej doby, čo sme videli sa naposledy. Čo sa zmenilo od doby, keď sme sa videli naposledy? Čo pomohlo? Aspoň trošku. I každý, zamierame sa na detaily, čo sa zmenilo, čo pomohlo. Jedna z typických otázok, ktorú tu nemám, je čo ste dneska urobila pre seba, aby ste sa cítili aspoň o trošku lepšie? Ešte takový načet pozitívneho rozhovoru v 7 otázkach. Čiže tá prvá to je tá zázračná otázka. Predstavte si, že cez noc sa stane zázrak a problém, o ktorých ste hovorili, sa vyriešia. A pretože ste spali, ani neviete, že taký zázrak sa odohral. Čo by bola prvá vec, ktorú by ste si ráno po prebudení všimli, podľa ktorej by ste poznali, že sa cez noc stal tento zázrak? A čo by bola prvá vec, čo by ste urobili inak, keby sa poznali, že tento zázrak sa stal? A čo ešte? A co ešte? Potom druhá otázka. Povedzte mi prosím o chvíliach, keď sa vám darilo lepšie, alebo keď sa niečo ako ten zázrak, o ktorom sme rozprávali, odohrával, alebo čiastočne odohrával. Skúste mi to popísať, čo sa vtedy dialo. A keby sa vám darilo lepšie, akých odlišností v chování v sebe alebo u ostatných by ste si všimli? Čo ďalšieho by ste zaznamenali? Potom na škále 10 a 0, 10 znamená zázrak, sa stal 0, najhoršie by ste dneska boli na tej škále. 10 je cieľ, ten zázrak, že sa to všetko darí, 0 je to najhoršie. Kde ste dneska na tej škále? Sa môžem pýtať vlastne každé sedenie. Čo by ste robil inak, aby ostatní poznali, aby im bolo jasné, že ste sa posunul o bod vyššie na tej škále, váš 10? A čo by sa pre vás alebo ostatných zlepšilo, keby ste sa o bod posunuli? Jak by to vyzeralo, ten posunutie o bod tomu lepšiemu, tomu svetlému snu? A kto vám, alebo čo vám môže pomôcť, aby ste sa posunuli o jeden bod vyššie? To precvičovanie, tá posledná fáza, vlastne, ktorá vedie k udržovaniu stavu, je precvičovanie návyku uvedomenia si svojich predností. A to sa dá cvičiť v konverzácii, hovorení s ostatnými o svojich prednostiach, čili vypravovanie príbehu o tom, ako vám vaše prednosti pomohli a podporili vás v najlepšom výkone. A i tým, že rozprávate o svojich prednostiach a zajímate sa zvedavo, zaujímavé o prednosti iných. Potom druhá možnosť je písanie denníku o svojich prednostiach. Čiže zamyslite sa nad situáciami a v situáciách, keď sa obávate zisky a straty a čo by podporilo tie zisky. A potom posledný na možnosť je sebesledovanie, všímanie si toho, čo sa darí
jak sa uplatňovali vaše prednosti, čo ste urobili dobré, kedy ste mali nejaký dobrý kontakt s niekým druhým, za čo by ste sa mohli oceniť, čo sa podarilo. Tu je ešte taková práca s časovou osou, tých pozitívnych vecí, teda Kačenka, to je pacientka, ktorá mala silný pocit, keď prišla do terapie, že nie je láskyhodná, pretože mala ťažké detstvo. A my sme preberali spolu každé 3 roky, čo sa v živote svedčilo proti tomu, že nie je láskyhodná, respektíve čo svedčilo, pretože je láskyhodná. Víte, už od 0 do 3. Mama ma milovala, chránila, s bratom sme sa mali radi. Mama ma milovala, babička ma milovala, deti od susedov ma mali radi, chodili sme spolu na hrište a tak ďalej. Až do ich 44 rokov. Čiže to je zoznam, ktorý vlastne s tým klientom vytvoríme o tom, čo svedčí v tomto prípade o jej láskyhodnosti. Keby to bolo, som neschopná, čo je o jej schopnostiach. Tiež je veľmi dôležité tie prvé roky, keď sa vlastne ten postoj negatívne alebo pozitívne vytvára, aby sme našli to, čo svedčí pozitívny postoj. Je veľmi dôležité, aby to boli fakty. Aby to bolo, aby sa človek vymýšľal, aby vedel, že to sú fakty, ktoré sa opravdu stali. To zabere vlastne jedno sedenie, ale tá časť, pozitívna časová osa je veľmi pre klienta dobrá. Väčšinou my to vytvoríme. Potom požiadam klienta, aby si zavrel oči a ja mu to čítam postupne pekným hlasom. A potom sa pýtame, čo si myslíte, aká ste? Predtým ste mala pocit, že ste neláskyhodná. Aká teraz, keď sme prečítali to, že Radek sa do vás zamiloval, bolo som do neho zamilovaná, asi najviac v živote, má stále stalicu Petru, to je kamarátka základnej školy. Keď si všetky tie veci sme si prečítali, čo si myslíte, aká ste? Katka povedala, že je láskyhodná, že verí tomu na 70%. A my potom pracujeme so svetlým snom, ako by vyzeral jej život teraz, keby tomu verila naplno, že je láskyhodná alebo dostatočne láskyhodná, čo by sa zmenilo v živote, aké veci by robila, v čom by fungovala, čo by sa dialo vo vzťahoch, v práci, po voľnom čase. Potom tu sú ďalšie takové pomocné stratégie, príjmajúci dopis druhého brehu. Je dopis, ktorý si klient píše sám z módu láskavého rodiča, čili módu láskavého príjmajúceho rodiča, čo píše svojmu zranenému dieťaťu, rozhnevanému dieťaťu, ale i spontánnemu dieťaťu a potom svojmu kritikovi, vnútornému hyperkompenzátorovi, poťažitému obráncu a kapitátorovi. To sú mody zo schematerapie, ich teraz nemôžem vysvetľovať, ale ten dopis je veľmi dôležitý, pretože ošetruje všetky tie časti tej psychiky, ktoré sú buď o zranení, alebo nejakých malatívnych copingových stratégiách. A v tom dopise by mala byť uznanie krivd a omluvy za zranenia, ktoré to zranené dieťa obdržalo behom života a naplnenie základných potreb bezpečia, prijatia a ocenenie. A tiež zdôrazniť, že nie treba sa hyperkompenzovať ani sa odťahovať o veci, a už vôbec nekapitulovať. Čiže to je dopis, ktorý si píše sám klient a terapeut mu ho číta. Sa sčíta, aby si prežil vlastne takové prijatie, bezpečie, ocenenie, to také. Potom ďalší dopis budúcnosti. Klient si predstavuje, že mu je 80 rokov a dívá sa späť na svoj život. A píše dopis svojmu súčasnému ja, za čo by sa mohol oceniť v pohľadu toho 80-ročného, čo by u seba mohol povzbudiť, čo by si potreboval odpustiť, čo by si mohol ešte naučiť a čo by si mohol popriať do ďalších rokov. To je varianta dopisu od budúceho ja, ktorý môžeme písať za pol roku, z budúcnosti za rok, 5-10 rokov a z jakejkoľvek doby. A v tom si píše ten klient, jak sa vám darí, kde je, čo robí, čím si musel prejsť za tých 5, 10 alebo x rokov, aby sa tam dostal. A má si zdieliť tie najdôležitejšie veci, ktoré si uvedomil alebo urobil, aby sa tam dostal a nakoniec dáva svému súčasnému ja nejakú mudru alebo súcitnú radu v budúcnosti.
To je varianta, len toho dopisu do budúcnosti, to my vyberáme, väčšinou píšeme len jeden s tým pacientom. A potom je ďalší dopis, dopis priania. Či to je dopis, o ktorom klient vyslovuje svoje priania do budúcnosti. Ide o priania, ktoré by chcel, aby sa mu vyplnili jak v partnerskom vzťahu, tak v rodine, v práci, v voľnom čase. Tak, aby si mohol naplniť svoje role v živote, ako role partnera, dieťaťa svojich rodičov, rodiča svojich detí, pracujúceho človeka, priateľa, človeka naplňujúceho svoje zájmy, prežívajúceho človeka, či čo všetko by si prial. Či je to niečo, čo je svetlým snom, že by to chcel. A čo by si chcel povedať, čo sa mu vyplnilo, keď si predstavíš, že dosiahol 80 rokov. To je takový každodenný záznam, pretože tie vizie do budúcnosti, ktoré zvyšujú nádej a motiváciu, potrebuje podporiť každodennú prácu. A to je pozitívny poznámkový blok, to je každý deň si písať 3 až 5 vecí, čo sa darilo. Napríklad streda, šiel som si zabehať, obehol 5 km, som veľmi rád, že som sa dokázal vyburcovať. Na ranom hlášení som prebral svoju sobotnú službu a bol som pochválený, koľko som sa stihol urobiť a ako som dokázal vyriešiť situáciu s preplneným oddelením 10 hodín. Po vizite mi staničná sestra povedala, že je ráda, že som na jej oddelení, že sa so mnou dobre spolupracuje. Po tretie po obede pekne som si po ceste domov porozprával s Petrou, za deň sme sa ocenili a bolo to príjemné. V 18 hodine snažil som sa prilepiť rovno plachtu na skleník a podarilo sa mi to docela dobre. Maruška ma pochválila. Takže to sú, tých činov nemusí byť veľa, nemusia to byť veľké veci, ale dôležité to zvedomovanie každodenne tých pozitívnych vecí. A to ešte upomínková karta, tu si pacienti vytvárajú, a keď ju potrebujú, keď sú v nejakých nesniaziach, či keď je potrebujem v situácii, keď sa kritizujem, ale nutím ku kontrolám, to je typický OCD pacient, sa ozve kriticky rodič, ale hyperkomentár, čo urobím? Si to uvedomím a poviem si, ako láskavý rodič, aby zrozumel, je to v poriadku, si dobrý taký, aký si, prestanem kontrolovať a budem robiť to, na čo mám chuť a čo chcem. Takže to je všetko. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že aspoň niečo to prinieslo. A dúfam, že takové uvedomenie si tie veci, ako KBT pracuje s pozitívnymi javmi. A to je dôležité, že my pracujeme, takto môžeme pracovať s ľahkými pacientmi a s tými složitejšími, ako sú hraniční alebo psychotickí pacienti, bipolárni pacienti, pracujeme podobným spôsobom v dobe remisie. Takže ďakujem za pozornosť.